Od prvých eurovolieb uplynulo na Slovensku takmer 20 rokov. Za toto obdobie sa v europarlamente vystriedalo niekoľko politických strán. Zastupovať záujmy Slovenska v Európskom parlamente bude tentoraz 5 politických strán, ktoré získali viac ako 5% voličských hlasov. Víťazom volieb sa stalo Progresívne Slovensko s takmer 28%. Za ním skončil Smer sociálna demokracia s takmer 25%. Na treťom mieste sa umiestnila politická strana Republika s 12,5%. Štvrtou postupujúcou politickou stranou do Europarlamentu je Hlas sociálna demokracia so 7,18% a v tesnom závese Kresťansko-demokratické hnutie so 7,14%. Na prahu zvoliteľnosti ostali stať politické strany Sloboda a Solidarita a Demokrati. V poradí piatých eurovolieb sa zúčastnilo v našej krajine 1,5 milióna voličov, čo predstavuje 34,38%. V europarlamente je 720 poslancov z 27 členských štátov. Slovenskú republiku reprezentuje 15 europoslancov, pričom našu krajinu bude zastupovať v histórii eurovolieb najviac žien, a to v počte 7, čo predstavuje takmer 47%. V okrese Martin sa zúčastnilo na voľbách 39% voličov, čo bolo oproti celoslovenskému priemeru o 5% viac. Volilo sa v 106 volebných okrskoch. Najviac hlasov získalo Progresívne Slovensko, a to 29%. Druhou najsilnejšou stranou sa stal Smer sociálna demokracia s takmer 28%. Na treťom mieste skončila Republika so 14%. Poradie týchto troch strán kopíruje celoslovenský priemer. V poradí štvrtou politickou stranou bol Hlas sociálna demokracia so 7,16% a pred bránami do europarlamentu ostalo v okrese Martin stáť Kresťansko-demokratické hnutie. Priamo v meste Martin odvolilo 38,83% voličov. Najviac hlasov odovzdali voliči politickej strane Progresívne Slovensko, a to 31%. Nasledoval Smer sociálna demokracia s 27%. V poradí treťou je Republika s 13% a politická strana Hlas získala 7%. V Martine hodilo do volebných urien hlasovací lístok pre stranu Sloboda a Solidarita 5,2% voličov. Vo Vrútkach dominovala politická strana Progresívne Slovensko. Na voľbách sa tu zúčastnilo 37% oprávnených voličov. V Turanoch vyhral Smer sociálna demokracia, pričom volebná účasť tu predstavovala takmer 41%. A v okresnom meste Turčianske Teplice zvíťazila taktiež politická strana Smer sociálna demokracia a k volebným urnám tu prišlo 37% voličov. V 20 turčianskych obciach v okrese Martin vyhrala politická strana Smer sociálna demokracia. Progresívci zvíťazili v 15 obciach Republika v 4 a Kresťansko-demokratické hnutie v jednej obci. Najvyššia voličská účasť bola v Hornom Kalníku, a to 54,71%. Naopak najnižšia v Krpeľanoch, a to 32,56%. V priebehu volieb sme zmonitorovali niektoré volebné miestnosti. V mestskej časti Priekopa sa voliť do polifunkčného objektu ponáhľali voliči už okolo 8 hodiny ráno. Pomaličky veru chodia, trusia sa, hej ľudia. No, tak ešte som schopný, tak som ešte prišiel si urobiť svoju povinnosť. Rovnako ako sú dôležité naše parlamentné či prezidentské voľby, tak je potrebné, aby sme mali vhodných kandidátov, ktorí nás budú zastupovať aj na európskej úrovni. A volil si poprvýkrát, alebo to už bolo častejšie? Do Európskeho parlamentu prvýkrát, ale na prezidentských aj parlamentných som sa zúčastnil. Prečo si myslíte, že je to dôležité ísť voliť aj do Európskeho parlamentu? No, aby tá naša spoločnosť stela stále vyššie a vyššie. To je konečne dobré, že môžeme takto sa zúčastniť týchto veľkých volieb, aby sme trošku sa mali lepšie. A možno aj viacej, nielen trošku. Ako to zatiaľ prebieha? Pokojne. Bez nejakých väčších problémov. Keď to porovnáte s ostatnými voľbami, ako hodnotíte tú účasť? Slabšie. Predchádzajúce voľby dynamickejšie hneď od rana. Ale tak uvidíme. No, tak eurovoľby nikdy neboli nejaké. Že wow.
Pred obedom sme zavítali do volebnej miestnosti na Strednej odbornej škole dopravnej. Boli sme veľmi prekvapení, čo sa týka účasti, veľmi pekná účasť. Od rana sa nám to tu zbieha, ľudia chodia voliť. Momentálne je 17,9% účasť, čiže je veľmi dobrá. Zatiaľ ešte sme nemali prípad prenosnej schránky, ale očakávame teda, že bude aj táto možnosť využitia odvolenia si. Treba zvoliť strany, ktoré si predstavujem, že by mali tu v Európskom parlamente byť. Je tam 24 strán, takže očividne bolo z čoho vyberať? Vybral som si tú, ktorú som preferoval určite. Je podľa vás potrebné, aby ostatní ľudia pristupovali k týmto najväčším európskym voľbám? Určite, pretože sme súčasťou Európskej únie. Možno, že to tak trošku viacej nabudí mladých, aby tu prišli, lebo je to potrebné, aby sa tu robili zmeny. V centre mesta sme nazreli do volebných miestností na základnej škole Pavla Mudroňa. Možno o 7:45 už poprichádzali, postupne sa tu chodilo dvaja, traja. Ale väčšinou doteraz ide tak, že ide viac menej tak staršia generácia, alebo tí starí, ale Martinčania však tu na naokolo bývajú väčšinou starí. A niektorí sa pýtajú, ako niektorí vedia, ako, ale zatiaľ to je v pohode. Momentálne doteraz ich máme asi okolo 18%, takže ja si myslím, že to je také teraz ten teplo vonku, tak možno, že teraz je taký útlm, možno, že po obede ku večeru zase to príde. No tak je to ako povinnosť, robím to fakticky už odkedy môžem, chodím na všetky voľby, no niektoré som neabsolvoval, som bol v zahraničí, ale keď som doma, tak chodím. Myslím, že niektorí ľudia si myslia, že voľby do Európarlamentu nie sú až také dôležité, a ja si myslím, že to nie je pravda, pretože práve v Európskom parlamente sa riešia mnohé veci, ktoré sú zásadné aj pre Slovensko. Mali by zastupovať záujmy nás občanov v Európskej únii, nie vlastné sebecké názory, ale ľudí Slovenska. Prenosnú urnu máme takisto, už máme nahlásených asi 4 a postupne možno, že niekto. Boli sme 4 a 4 sme mali nahlásených, čo ešte sa nahlasovali cez mestský výbor. No a niektorí prišli aj tak, že dodatočne sme dopísali, že nemôže chodiť alebo nemôže prísť, tak to píšem. A väčšinou tak chodívame okolo tej 3. 4. Voľby v Martine prebiehali bez incidentov a mali hladký priebeh. Ľudia pokojne prichádzali, aby odovzdali hlas svojmu favoritovi. Malí drobčekovia, ktorí svoje prvé dni, týždne, ale aj mesiace života trávia v spoločnosti úžasných lekárov a sestričiek na neonatologickej klinike Univerzitnej nemocnice, očarili aj pani Danušu Pročkovú zo Sučian, sympatickú členku Slovenského zväzu zdravotne postihnutých, ktorej doslova raz stačilo prečítať si na sociálnej sieti výzvu nemocnice, aby ju táto okamžite oslovila. Aby sa ľudia zapojili, no, žienky zapojili do práce na chobotničkách. Tak som prijala výzvu a spravila som, čo som spravila. No, 50 chobotničiek, 10 čiapočiek a 13 párov ponožiek. A táto rozkošná a pre detičky veľmi prospešná a užitočná nádielka sa už dostala tam, kam patrí, a vedenie neonatologickej kliniky ju prijalo s veľkou vďakou, láskou a obdivom k šikovným rukám aktívnej seniorky. Je to naozaj teda situácia, ktorá je veľmi emotívna a veľmi dojímavá, ako každý jeden dar, ktorý dostaneme, lebo je to výsledkom veľkej lásky a teda naozaj priamo veľkého srdca, že tie chobotničky ku nám prídu. Takže za toto naozaj veľmi pekne ďakujeme. Veľmi si to vážime. Tie detičky naozaj potrebujú tie chobotničky, pomáhajú im zvládať každý deň a vlastne všetky prekážky, ktoré tu u nás majú. Podľa výskumov, predčasne narodené dieťatko, ktoré objíma farebnú chobotničku, sa vyvíja rýchlejšie. Pôvodným zámerom týchto farebných rozkošníc bolo zamestnať malé ručičky, aby si detičky nechytali dôležité hadičky. Postupne sa však zistilo, že chobotnička plní aj mnohé ďalšie veľmi dôležité úlohy. Je známe, že vlastne chobotnička slúži na akési upokojenie toho dieťatka, a teda sú už urobené aj vlastne odborné štúdie, ktoré hovoria o tom, že používanie týchto chobotničiek, vlastne dotyk chobotničky u dieťatka zmierňuje stres, pomáha mu lepšie teda stabilizovať jeho základné životné funkcie, dieťatko dokáže lepšie zvládať bolesť. Ale prvá myšlienka bola, že tým detičkám treba zamestnať rúčky, aby si nechytali všetky potrebné hadičky. Detičky niekedy aj tak preferujú tie hadičky, ale napriek tomu chobotnička je teda vec, ktorá im pomáha, a teda robí im spoločnosť v postielke alebo v inkubatore. Sú také menšie, málo vyplnené, aby netlačili bábätka. Použitá je 100% bavlna,
A na čiapočky som dala detskú vlnu. Sponzori na materiál, lebo materiál je dosť náročný na financie, tak poskytli manželia Mihalikovci zo Sučian, Katka Mihaliková, Danuša Pročková a Slovenský zväz zdravotne postihnutých. Je to 1,5 mesiaca roboty. 1,5 mesiaca. Áno. Dve hodiny trvá jedna chobotnička, kým sa vyrobí. Myslím si, že tie deti majú zázračnú schopnosť, by som povedala, nejako vyvolávať dobro, alebo teda menia nás na lepší obraz, by som povedala, že teda deti to vedia tak, že my si to ani neuvedomíme a teda je to prejavom toho, že ešte teda tá dobrota a nejaká láska a nejaké pozitívne myslenie ešte medzi ľuďmi stále sú. Hreje to na srdiečku. Do každej chobotničky vložila pani Danuša kus svojho srdca a teda každá v sebe ukrýva veľa lásky, ktorá sa následne prenáša na samotné dieťatko a púť chobotničky, pomocníčky a kamarátky sa nekončí či ani pri následnom prepustení dieťatka z nemocnice. Oni si ich berú domov a podľa informácií, ktoré máme od mamičiek, vieme, že chobotnička si plní svoju úlohu aj doma. Takže vlastne je tou prvou spoločničkou pre dieťatko aj doma. A teda detičky častokrát s ňou zaspávajú a teda nevedia sa od nich rozlúčiť. Takže chobotničky majú dlhú cestu pred sebou a teda majú odovzdať všetko dobro, ktoré dostali od toho, ktorý ich vyrobil. V základnej škole s materskou školou Podhajska malo minulý pondelok veľkú premiéru podujatie s veľmi krásnou myšlienkou. Spájala totiž ľudí. V rámci týždňa detských aktivít sa spojili materská a základná škola a čo bolo v tomto prípade naozaj unikátne a prelomové, prepojili sa mali predškoláci s veľkými deviatakmi. Deviataci odchádzajú zo školy, naši predškoláci odchádzajú zo škôlky, takže tak by sa nejakým spôsobom spolu stretli a v podstate vymysleli sme takú hravú činnosť, poď sa spolu s nami hrať, veľký malý kamarát. My sme veľmi radi, že takúto iniciatívu naša škola pripravila, lebo je to krásne také spojenie medzi tými mladšími a staršími žiakmi. Sú tu pripravené rôzne aktivity. A to prepojenie deviatakov s predškolákmi sa nieslo hlavne v športovom duchu, ale čo je dôležité, každá disciplína sa niesla aj v duchu vzájomnej pomoci, spolupatričnosti a dôvery. Sú tu rôzne hry. Prvá hra, ktorá bola taká vláčik, kde sa vlastne deti zoznamovali. Prestriedali sa deviatáci spolu s predškolákmi. Si deti takisto precvičujú svoju, naši predškoláci hlavne, svoju takú tú šikovnosť, rozvážnosť. Aj logistika je tu zapojená. Ty čo hovoríš na takýto deň s týmito veľkými deviatakmi? Ako si s nimi rozumieš? Dobre. No mne sa to akože páči, že vlastne tie deti sa prepájajú s takýmito väčšími, že nemajú až taký strach z nás. Bolo to super, strašne. Čo sa ti páčilo najviac? Ako sme prenášali tie loptičky. Bezali sme a potom tam sme to dávali tie malé loptičky. Chceme ich pripraviť do školy, aby sa tešili do školy, aby sa nebali. Budeme mať na dôveru, takisto v telocvični, kde v podstate deviatáci budú mať zakryté oči a naši predškoláci ich majú navigovať do cieľa. Vy ste boli úžasne zohratá dvojka. Áno, bolo to úplne super. Chalán strašne šikovný, úplne nám to fungovalo. Som rada, že tu môžeme byť dneska. A čím to je, že vám to tak ladí? No, asi tým, že máme obidvaja vlastne v stredišku šport a baví nás to, takže sme si tak vlastne zohrali. To je dobré. Dobré ukážky. A táto tvoja veľká kamoška sa ako volá? Neviem. Nevieš, ako sa volá? A pritom vám to ide tak perfektne spolu, však? Áno.
On sa vlastne teraz sústredil, tak mu to trochu vypadlo. Tento budúci prváčik si nakoniec rýchlo spomenul, že veľká kamarátka sa volá Ninka a nakoniec bude to aj ona, ktorú si pri vstupe do základnej školy bude pamätať, lebo aj ona bola tá, ktorá ho pred vstupom do školy posmelila. Ja im odkazujem, že aby sa hlavne nebáli, že vôbec to nie je také zlé a majú sa na čo tešiť. Tešíš sa do školy? Áno. A na čo najviac? Na učenie. A čo by si sa chcela ty naučiť v škole? Také, že tie iné písmená, tie je netlačené. Určite je tam aj tá myšlienka, že v podstate ideme do tej školy, lebo tu sú veľkí naši kamaráti. A je to také jednoduchšie aj pre tie deti, že sa zoznámia s ostatnými a je to aj také ľahšie. Máme príjemné pani učiteľky, máme rôzne pripravené pre nich akcie, ktoré bude škola robiť, takže nebude to len o tom učení, ale aj o takom tom komunitnom prostredí a takej dobrej pohodičke. Prvotná myšlienka zástupkyne materskej školy Jany Poláčikovej a zástupkyne druhého stupňa Petry Lukáčovej odovzdávania pomyselného žezla odchádzajúcich deviatakov nastupujúcim budúcim prvákom dopadla na dočakávania. Veľké poďakovanie obidvoch zástupkyň patrí vedeniu školy, ktoré umožnilo uskutočniť túto výbornú akciu. V spolupráci s triednymi učiteľkami deviatakov Stanky Sebinovej a Janky Skalickej, ale aj vďaka ochote a úžasným nápadom chlapcov a dievčat 9. ročníka sa uskutočnili súťaže, kde nebolo vidieť vekovú bariéru. No a všetci spoločne veria, že z tejto prvej lastovičky sa stane niečo, čo sa bude v škole organizovať pravidelne. Najstarší literárny festival na Slovensku umeleckého slova Slovesná jar ponúkol nadšencom literatúry aj dokumentárny film z dielne martinských filmárov o Tomášovi Garikovi Masarykovi. Pred dvoma rokmi ma oslovil pán Sabadaj, či by sme takýto dokument spravili. A vzhľadom k tomu, že som v tom prostredí žil, že som obyvateľ Bystričky, tak som súhlasil, on pripravil scenár a pustili sme sa do toho. Udalosťou je premiéra filmu Masarykovci a Turiec, ktorý sme venovali výročiu zákona o Martine ako centrum kultúry Slovákov 30. Je to film, ktorý dokumentuje silné masarykovské stopy tu v Turci, v našom regióne a chceli sme, aby na Slovenskej jari bola premiéra. Masarykovci a Turiec je neskutočný príbeh významných celosvetovo známych osobností, ktorým náš región prirástol k srdcu. Svojou prítomnosťou mu výrazne pomohli aj Jan a Alica Masarykovci. Čo ma najviac prekvapilo na tejto práci, to bola aktivita Alice Masarykovej. V akej miere ona sa podielala, ako našla vzťah k obyvateľom Turca, ako pomáhala aj v tej sociálnej oblasti. Bolo to skutočne škoda takéto materiály a takéto poznatky, aby sa nezachovali. Tu máme hmatateľné stopy ich aktivít. Či už aktivít finančných, alebo morálnych, lebo fakt je pravdou, že Masarykovci si Turiec osudov obľúbili. Si tu postavili dom v Bystričke a podporovali v maximálnej možnej miere turčianske školstvo, osvetu, kultúru, sociálne záležitosti a vďaka nim tu máme objekty, ktoré dodneska stoja a plnia svoj pôvodný účel. Vybudované školy, Československý Červený kríž, a ostatné veci, ktoré vlastne v tom dokumente sú. Materiály sa získavali z múzeí aj od jednotlivcov, ktorí prispeli fotografiami a listami. Niektoré dokumenty pochádzali z kultúry Čechov na Slovensku. Treba povedať, že som sa stretol s veľkou ochotou ľudí, ktorí v tom dokumente vystupujú, odovzdať svoje myšlienky, svoje poznatky, poťažne poskytnú nejaké dokumenty. Predpokladá sa, že myšlienka zjednotenia Čechov a Slovákov priviedla Masaryka do Turca, aby dôkladnejšie spoznal nálady na Slovensku. A že si vybral Turiec, myslím si, že to bolo dané a v tom dokumente sa hovorí tým, že tá príroda bola tu na príznačná a jeho manželka bola chorá a on potreboval ju proste dostať do prostredia, ktoré je obklopené lesmi a kde je príroda. Táto mozaika bohatá rodiny Masarykovcov bola, si myslím, tak hodnotná a tak by bolo škoda, aby sa nezachovala, že som veľmi rád, že som mal možnosť sa podieľať na tom, aby to ostalo zachované pre ďalšie generácie.
Na Malej hore sa v sobotu športovalo. Zišli sa tu všetci bicyklovania chtiví, aby si zmerali sily v ďalšom kole okrúhleho 20. ročníka Martinskej celoročnej olympiády rekreačných športovcov. Počasie nám vyšlo, predpokladaný počet účastníkov je do 100 a vlastne toto podujatie je aj v rámci podujatia Martinský deň zdravia. Na štartovaciu čiaru sa postavili desiatky nadšencov športu. Tí najmenší začali súťažiť na asfaltovej ceste dlhej 125 metrov. Na konci to bolo, že sa musela vydýchať, ale na začiatku to bolo také, že asi prehrám. Ale nakoniec som vyhrala. Si riadne pridala do pedálov. No. Čo hovoríš aj na tých kamarátov? Dobrý boli, ale mohli byť aj lepší. Potom detičky budú mať menší okruh, ktorý bude na tejto terénej travnatej ploche a vlastne dospelí a staršie deti budú mať taký väčší okruh. Pripravte sa. Start! Ty si došiel prvý do cieľa a vôbec nie si ani zadýchaný. Nie. Nie som, lebo nebolo až také ťažké vyhrať teraz. No som mal slabých superov. Staršie deti a dospelí to mali o niečo náročnejšie, museli zdolať aj kopček, čo vôbec nebolo až také jednoduché. Matáme hore! Začiatočná časť pre tých starších je teda dosť náročná, je to do kopca, takže samozrejme je možnosť aj, aby cyklista zišiel z bicykla, trošku si pomohol a potom pokračoval ďalej na bicykli. Ako sa ti dneska jazdí? Tak super a myslím, že to takto dobre poje na budúce. Čo hovoríš na ten kopec, ktorý ste zdolávali? Ako keď do neho drieš, tak je dosť výživný, ale inak celkom v pohode. Keďže toto je rekreačné a veľa chodíme na súťaže, tak bolo to tak dobre. No. To víťazstvo alebo tá radosť patrí iným deťom. V dnešnej dobe je veľmi dôležité, aby sa ľudia hýbali, aby športovali, tým si vlastne upevňujú aj svoje zdravie a vlastne majú aj kondičku dobrú. Ešte v prvej polovici mája sa v kanadskom meste Calgary konali majstrovstvá sveta v parahokeji. Medzi svetovou elitou mali svoje čestné zastúpenie aj slovenskí reprezentanti, ktorí jedno zo sústredení pred odchodom na svetový šampionát absolvovali aj u nás v Martine. Okrem výpravy hráčov a funkcionárov však malo Slovensko a dokonca Turiec na šampionáte zastúpenie aj v podobe čiarového rozhodcu. Tým bol rodák z turčianskych Teplíc, Igor Hus mladší, pre ktorého išlo už o 5. šampionát. Ja som bol aktívny aj futbalista, aj hokejista, takzvaní volali to kedysi obojživelníci, už dneska to ani nie je tak badať na trávnikoch alebo na ľade. Po mojej hokejovej kariére som sa rozhodoval čo ďalej, ale vždy ma to ťahalo k tomu rozhodcovstvu, avšak vždy som chcel robiť veci naplno, tak až po závere hráčskej kariéry som zhruba v roku 2011 prihlásil sa na regionálny zväz, vtedy to bol stredoslovenský a takto moje kroky smerovali konkrétne k pískaniu samotnému. Ak mám správne informácie, tak vy ste začínali práve pri klasickom teda hokeji, až potom ste teda prestúpili k tomu parahokeju? Áno, v tom roku 2011 som 2 roky potom pískal normálne slovenské súťaže, najprv stredoslovenské a potom v auguste 2014 prišiel za mnou vtedajší manažer Peter Štít, ktorý povedal, že zakladajú slovenskú reprezentáciu, ale potrebujú na to, aby hrali aj rozhodcu. No a podľa vlastných slov mladý rozhodca pri tejto ponuke neváhal ani chvíľu a svoj prestup k parahokeju vnímal ako veľkú výzvu a na svoje prvé stretnutie sa aj veľmi zodpovedne pripravil. Už vtedy doba internetu bola, takže ja som sa pripravil pred tým prvým stretnutím, pozrel som si videá na YouTube, z čoho bol ten manažer tiež prekvapený. Dohodli sme sa a v podstate on mi prvýkrát potom vybavil do Zlína, tam bol taký medzinárodný turnaj, že išiel som si vlastne pozrieť naživo, ako ten parahokej vyzerá. Hoci išlo pre Igora Husa o 5. šampionát, ten bol aj pre neho tentoraz špecifický, keďže po prvý raz prebiehal v novom formáte. Predtým hrávali prvé družstvá v jednej a zvyšné 4 v druhej skupine. Teraz už bol rebríček zmenený tak, ako ho poznáme z klasických hokejových majstrovstiev sveta. Od 1. po 8. miesto, vďaka čomu aj naši
hokejisti si mohli zahrať s družstvom USA, s družstvom Čínov, čo inokedy by si takéto zápasy nezahrali. Ja som dokopy odpískal 5 zápasov, také novum, čo bolo tento rok a stretávame sa to aj v klasickom hokeji, že pískal som 2 zápasy našej reprezentácie, čo bolo, dá sa povedať, dvakrát tak ťažké rozhodovať, pretože aby človek neuškodil alebo ani nepomohol, s tými chalanmi sa poznám, ale taktiež aj z reprezentácie z Korea, ktorá tu bola na 4 zápasy v Dolnom Kubine, tiež už sú tam nejaké tie vzťahy, takže je to dvakrát tak ťažké. Sympatický rozhodca si poradil aj s touto výzvou a svoje účinkovanie na šampionáte završil na výbornú. Naša reprezentácia obsadila konečné 6. miesto, no to najdôležitejšie je, že sa udržali v elitnej A kategórii. Titul na svetovom šampionáte obsadili prekvapivo domáci Kanadenia, keď na druhé miesto zosadili tradičných víťazov z USA. Viac sa výbornému slovenskému rozhodcovi, jeho hodnoteniu šampionátu, parahokeju ako takému, či ďalším plánom budeme venovať už čoskoro v našej športovej relácii.